Bože. Už sa peče? Nie. Tak. No. Ahojte. Ideme jesť zase múku. Zase, každý deň. Treme pitie. Ale iba malú lyžičku? Mám to aj pitie. Nie je to Coca-Cola, je to čistá voda. Máme tu veľa. No, Natália, ty máš asi najmenej. Ste šťastní, že Ideme? aspoň niečo. Počkajte. Videla lepšie. Máme tu hrubú múku. Polohrub či hrubú? Hrubú. Aha, s ňou ďaleko. Dobre, je fajná, Ela hovorí. Zjedaj tú ruku. No, bože, páči mi jedna na tvári. 3, 4. Mám to zjesť? Ešte to zjedli? Čo? Na pupu! No hej, tak toho nepôjde. Ja som to zožrala. Poď. Gajko, ja ho mám, gajko. Čo mám? By to bolo také hrozné. Dobre. Natália, čo robíš?